V novembrových komunálnych voľbách sa o post primátora budú definitívne uchádzať 5 kandidáti. Okrem súčasného primátora Antona Danka to bude František Bednár, Pavol Gašper, Jozef Švagerko a peticu kandidátov uzatvára Ján Pahut. 52-ročný konateľ obchodnej spoločnosti Ján Pahut, rodák z Veľkej, je posledným z petice kandidátov, ktorí zabojujú o post primátora v novembrových komunálnych voľbách. Pretože si myslím, že Poprad potrebuje zmenu. Minulosť sa ovplyvniť nedá, ale dá sa zmeniť budúcnosť. Ohlasy voličov sa uchádza len ako kandidát na primátora mesta Poprad. Idem ako nezávislý od politických strán, od sponzorov. V minulosti bol radovým členom komunistickej strany Československa, z ktorej ho podľa jeho slov vyhodili. Nevidím dôvod, prečo by som to mal ako nejak zatajovať, alebo hej. Ja som nebol funkcionár, ja som bol obyčajný člen. Odvtedy nemal žiadnu politickú príslušnosť. Od roku 1991 sa venuje podnikaniu. Momentálne má podľa Pahuta každý z kandidátov rovnakú 20% šancu na úspech vo voľbách. Neplánuje vzdať sa svojej kandidatúry v prospech žiadneho protikandidáta.